Dobrý deň, nachádzame sa na prezidiu Policajného zboru v Bratislave, kde som dnes doručila novému policajnému prezidentovi trestné oznámenie na prokurátorov Úradu špeciálnej prokuratúry, a to menovite na Aurela Pardubského, Petera Mikuláša, Petera Jenčíka a Rastislava Hrušku, a zároveň trestné oznámenie na vyšetrovateľov 3. oddelenia Národnej kriminálnej agentúry v Bratislave, a to Luciu Sajlerovú, Barboru Ješkovú, Gustava Pataka, Janu Naďovú a Danielu Gavurovú. Na základe 5 nálezov Ústavného súdu, rozsudku ZSLP a Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, ktoré hovoria o porušovaní viacerých článkov ústavy, zároveň ako to najdôležitejšie, že sú porušované základné ľudské práva mňa, môjho maloletého syna a tisícky maloletých chránených osôb, si táto policajná paródia, policajno-prokurátorská paródia pomýlila chránené osoby, že oni sú tou chránenou osobou a páchajú sa tu ťažké zločiny na našich deťoch. Včera boli masívne protesty proti zániku právneho štátu, alebo ako by som to nazvala, plné námestia, že nedovolia zrušiť úrad špeciálnej prokuratúry, generálnej prokuratúry za seba. Ak niečo nefunguje, ale v mojom prípade vymazanej matky, ktorej je viac ako 5,5 roka neumožňovaný žiaden styk so svojím malotým synom, zlyhávajú 4 prokuratúry Úradu špeciálnej prokuratúry na čele s Danielom Lipšicom, tak potom o čom sa bavíme? A kde sú tie iné ťažké zločiny, nie že na našich deťoch, na celej spoločnosti? Máme tu vyšetrovanie kauz privilegovaných a potom tu máme vyšetrovanie a odsúdenie na 5 rokov za košík zeleniny. Chcem vidieť, a budete toho svedkom, vlastne takto, že nakoľko pôjde táto paragraf 296 založenie, zosnovanie a podporovanie zločineckej skupiny v sporoch o deti. Zároveň chcem uviesť, že brány tohto policajného prezidia som prekročil ešte v roku 2018. Za viac ako skoro 6 rokov nebola toto policajné prezidium, Národná kriminálna agentúra, schopná a na základe kriminalistickej-expertíznej nahrávky znaleckého posudku len vypočuť advokáta Andreja Garu, ktorý je členom tejto organizovanej zločineckej skupiny v sporoch o deti, a ďalej páchať tieto zločiny. Je absolútny škandál a nonsens, aby my, občania, sme sa museli domáhať svojich základných ľudských práv viac ako 6 rokov. Bavíme sa o tisíckach vymazaných rodičov, porušovanie základných ľudských práv na chránených maloletých osobách. Už dávno mali byť tieto osoby odsúdené a postavené pred súd. Aj práve preto som sa rozhodla kandidovať na post prezidenta Slovenskej republiky nie kvôli tomu, že by som nevedela, čo so sebou, ale kvôli tomu, lebo nikto iný v tejto republike asi nedisponuje 5 ústavnými nálezmi, a ktorý má vedomosť, že ani aj Ústavný súd Slovenskej republiky zlyháva, čo je absolútny škandál. To je posledná inštancia, na ktorú sa viete obrátiť na Slovensku. To potvrdzujú desiatky rozsudkov z Európskeho súdu pre ľudské práva, kde zlyháva Slovenská republika a Ústavný súd. A zároveň by som chcela dodať, že bývalý policajný prezident Štefan Hamran možno uvažuje takisto o kandidatúre na prezidenta, tak nech ani neuvažuje. Lebo toto, že bol on policajným prezidentom a stal na čele policajného zboru od októbra minulého roku, si nenašiel čas a všetko sa to dialo pod jeho vedením, tak nech skúsi kandidovať a ešte môže byť začaté aj trestné stíhanie ex ofo, že ako policajný prezident zneužíval svoju pravomoc a kryl zločin na maloletých deťoch. Každý, kto ma pozná, neustúpim ani o milimeter. Ešte sa stretneme pred Vianocami. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Dovidenia.